travelling in a freighter combi on a hippie trailhead full of zombies. I met a strange lady, she made me nervous. She took me in and gave me breakfast. She said, come from a hell down under, where women glow and men wonder. Chicken, yellow thunder. Stoj, Doriči! Linka 112. Dobrý deň, ja by som chcel nahlásiť. Prepáčte, nerozumiem. Chcem haváriu, narazilo auto, vlastne druhé auta, tu sa blázne. Prosím, povedzte nám vašu adresu alebo miesto, kde sa nachádzate. Tu u nás na sídlisku, viete, to ja nerozumiem. Dobrý deň, prajem späť z železničnej stanice v Banskej Bystrici, kde len pred malou chvíľou došlo k sérii dopravných nehôd. Autá do seba nekontrolovateľne vrážajú. Na mieste hlásia hneď niekoľkých zranených. Bohužiaľ zábery vám aktuálne nemôžeme ukázať, pretože nie sú vhodné pre citlivé povahy. Zatiaľ nevieme, čo je príčinou tohto pozoruhodného javu, avšak polícia upozorňuje všetkých, aby zostali doma a nevychádzali z domu. Prepačte, dostávam aktuálne hlásenie z réžie, že na nedalekej ulici padajú kolejnice na cestu. Počujeme sa? Co jste hasiči, co jste dělali, že jste nám ten pivovárek složet nechali. Že jste nám ten pivovárek složet nechali. Složet nechali. I tu hospodu my starí mazáci, starí ulejváci máme pít vodu. My starí mazáci, starí